V utorok do poludnia sa oficiálne otvoril park pred obchodným centrom v Bardejovských kúpeľoch. Završil sa tak niekoľko mesiacov trvajúci proces prestavby bývalej fontány, pod ktorou sa ukrývali tony betónu. Takže sme tu mali normálne veľké zbijacie kladiva, bagre a ručné armatúry sme museli trhať, aby sme to vedeli vlastne všetko vybrať, aby tu potom tento park, ktorý tu je dneska, mohol stáť. Renovovaný priestor nesie názov Park Bélu Kählera. Pomenovanie po významnom bardejovskom rodákovi nie je náhodné. Okrem toho, že zanechal vo svete významnú hudobnú stopu, podľa zistení zanietencov zo spoločnosti Bélu Kählera v kúpeľoch trávil voľné chvíle a dokonca v dvore jeho domu vyvieral Kählerov minerálny prameň, v súčasnosti odvedený do kúpeľnej kolonády ako prameň Anna. Bol to Kählerovský prameň. Je to v literatúre tak uvedené. Mali tu vílu v bardejovských kúpeľoch, ktorá stála niekde v blízkosti kostola. Ale späť k hudbe, vďaka ktorej Bélu Kählera poznáme. Okrem toho, že jeho skladby môžeme počuť v promenádnom parku v Bardejove, od útorka tohto týždňa je tomu tak aj v kúpeľoch. A to vďaka unikátnej hudobnej lavičke, ktorá ponúka vybraný zoznam skladieb voliteľných stlačením tlačidla. Veľmi som rád, že manažment bardejovských kúpeľov venuje pozornosť Bélovi Kählerovi. Vďaka aj vedeniu bardejovských kúpeľov sa realizuje táto lavička, kde je výber 10 jeho skladieb. Hlavne je zaujímavé, že tie, ktoré súvisia priamo s Bardejovom, na Krásnom Ríne spomínam na teba, je spomienka na Bardejov. Venoval všetko to, čo skomponoval Bardejov. A to bola zrejme ako žiaľ osudová chyba. Pretože keby to bol venoval niekde do archívu do Budapešti, tak nestalo by sa, možno by nebolo to dlhé obdobie zabudnutia, ale teraz už to trochu žije, tak to je pekné, keď hudba žije, to je dôležité.